Hej, Muk, kamarád, vstávaj, nadišiel deň. Aký deň? No aký, aký? Silvestrovský predsa. No a? Aké no a? Nechápeš? Konečne nemusíme byť smiechotári. Nemusíme tu šaškovať. Môžeme sa zabávať. Môžeme byť veselí. Môžeme byť krásni. Ako... Ako princovia? Ale ako... Takto? Videl kedy svet takéhoto princa? No tak takéhoto nie. Lenže... Ja som na všetko pamätal. Pozri sa, ľaľa. Tak. Keď Silvester, tak Silvester. Úžasný. To si myslím. Všetko som zariadil, všetko som objednal. Sálu, baletky, trpaslíka, snehulienky, koňa. A dokonca aj na zrkadielko som pamätal. Ľaľa, takto sa doň pozriem a opýtam sa. Zrkadielko, zrkadielko, kto je najkrajší na svete? Ty si krásny, Silvester. Ale ešte krajší. To akože ja? No jasné, kto iný? No ale nebudem si tu kaziť náladu, veď bude aj ináč. Poďme, tam sa už zabávajú. Už je opäť vočík, jeden starý vočík tam. Skôr než opäť príde ráno, svitne bielý deň, čo si krásne nové narodí sa nám. Jeden rok sa končí, druhý sa v tej chvíli začína. Hodina čas beží, aj keby sme nechceli. Ale skôr než ohlási sa polnoc na veži, buďme chvíľu šťastní, buďme veselí. Zvonky na zvon, škola, je tu Silvester. Nestraší nás pech a smola, je tu Silvester. Každý spieva, každý volá, je tu Silvester. A že si zás o rok starší, s tým sa spie. Aj keby sme nechceli, skôr než prejde zlatou bránou ďalší nový rok, buďme všetci šťastní, buďme veselí. Zvonky na zvon, škola, je tu Silvester. Nestraší nás pech a smola, je tu Silvester. Každý spieva, každý volá, je tu Silvester. Bravo, bravo, bolo to výborné. Len tak ďalej, majstre. Som Silvester. Nie. Silvester? Ó, to vy ste to všetko? To je úžasné, úžasné. Áno, ja som to všetko. A nie len to.
ale aj on vo. No, za tým závesom, len sa tam ráčte pozrieť. Dovolíte? No toto je úžasné. Je ich tam 7? 7 postielok, 7 stoličiek, 7 kahančekov. 7, to mi voľa čo pripomína. A bude tam niekto bývať? Medzi nami povedané, rád by som si našiel jednu princezničku. Jasné, že bude. Všetko bude. Všetko som zohnal. Prosím, nech nastúpia účinkujúci. Prajete si ich so spevom? Dosť ťažko sme to nacvičovali, ale vedia to. Tak nech teda nastúpia so spevom. Prosím, ako si ráčite želať. Prosím, nástup, ale po jednej. Hola, hola, ho, zimno krajino, tam si vykračujú trpaslíci z rána. Hola, hola, ho, tam pod oblohou, pieseň ich už letí všade za tebou. Ďakujeme pekne. Stačilo. Ďalší, prosím. Ďalej, ale po jednej. Hola, hola, ho, zimnou krajinou, tam si vykračujú trpaslíci z rána. Hola, hola, ho, tam pod oblohou, pieseň ich už letí všade za tebou. Stačilo, ďakujeme pekne. Ako to, že sú dve? No a čo? Mne sa páčia obidve? Jedna pre mňa a druhá pre teba. Hola, hola, ho, s zimnou krajinou, tam si vykračujú trpaslíci z rána. Hola, hola, ho, tam pod oblohou, pieseň ich už letí všade za tebou. Tretia? To má byť nejaký vtip však. Vtip? No dovolte. Sú tu všetky do jednej. Presne 7. 7 snehulienok, ako ste ráčili objednať. Prosím, nastúpte všetky naraz. Hola, hola. No prosím, 7 snehulienok. Dali mi zabrať, kým som ich pozháňal, kým sme to nacvičili. Ale to je voľaký omyl. Omyl? Omyl. Ja to tu mám všetko poznamenané. Ale... Aha, prosím. 7 postielok, 7 stoličiek, 7 kahančekov, 7... Snehulienok? Tu je... Pisťu, ty si tomu dal. A čo teraz ja, princ? Čo si počnem so 7 snehulienkami? Nebedákaj toľko. Pomôžu ti predsa trpaslíci. Nech nastúpia trpaslíci. Trpaslíci? Aha. Moment, ale tu je akurát jeden, presne podľa objednávky. 7 snehulienok a 1 trpaslík. Mám to čierne na bielom, aha. Má pravdu? Tvoje písmo? Tvoj podpis? No, tak čo teraz, fuk? No a kde vlastne je? Ešte upratuje po snehulienkach.
Svoje chalúbke. No tak, počuli ste? Šup, šup do rozprávky. Ty, Fuk, ja som sa na toho princa tak celý rok tešil. Ale ako zvládnem 7 snehuliadok? To ich mám všetky vyboskávať. Vyboskávať? Boskávať sa nebudeš. Sadneš pekne na koňa? Koňa, prosím. Ďakujem. Tu ho máš. Sadneš na koňa a budeš cválať a cválať a cválať, aby si bol pri chalúbke skôr ako... Prr. Joj. Fúk! Joj. Silvester, kamarát, čo sa ti stalo? Joj. Mám tam byť skôr ako čo? Ako zlá macocha. Ja som na ňu úplne zabudol. Vavrož jeden! 7 snehulienok, 1 trpaslík. A teraz toto! No, iné ti nezostáva, kamarát. Iba sa premeniť na zlú macochu. Kto? To myslíš mňa? Uh-huh. Ja sa mám premeniť na zlú macochu? Uh-huh. Ale veď ja som Silvester! Silvester, nie Silvester? Všetko si to pobabral. A vlastne rob si, čo chceš. Ja si idem nájsť novú snehulienku. Všetci, že už sú tu, nuž tebe varia snehulienky, ponúknu ti džús. Sám nič nezmôžeš, veru, nespraviť do sveta dieru, tak spievaj pekne s nami, s koncu, s trampotami skús. Keď stráci sa darí, smutok sa vyparí, a tešíme sa na večeru, ako deti na môj veru. Snehulienka naša, od lampy nám poznáša, ty rozprávu tu o princovi porozpráva nám. Som s vami spokojný. Spievate pekne, varíte dobre, môžem sa teda pobrať za povinnosťami. A večer ma nečakajte. Políhajte si do posteľok a spíte. Tak čo? Už môže ísť? Pána Fera. Som zvedavý, ako to zvládnem. Môj priateľ Silvester mi síce povedal, že sa nemusím boskávať, ale ho. Čo by som to bol za princa? Upokoj sa. Snehulienky som poslal spať, takže zbytočne by si tašiel. Poď radšej so mnou. Jeden jediný a
Ako kráľovná macocha bol by som krajší. Hehe. Neže to by ma potom Snehulienky raz, dva spoznali. Vyberiem si tú správnu šnurovačku. A môžem ísť za hory, za doly. Ešte pohľad do zrkadielka. Zrkadielko, zrkadielko, kto je najkrajší na svete? Ty si krásny, Silvester. Ale princ je ešte krajší. Princ? Aký princ? Čo si spochabelo, zrkadielko? Nevidíš, že som žena? Najkrajšia kramárka na svete. Kto to kedy videl? Do trpasličích postielok sa máme vpratať. A tá, čo tam pri tom okne? Vyzerá princa. Túžobne očakáva princa, holubička moja. Myslím, že som prišla práve včas. Hej, Snehulienka, krásavička. Mňa. Tu som tu, kto volá? To som predsa ja, dobrá duša. Chodte si ľahnúť. Počuli ste predsa, že volala krásavičku. A ja som tu najkrajšia. A na čo si prišla? Na čo? Čakáš predsa na princa, nie? No, a ak iste sa mu chceš aj zapáčiť. Nož teda, priniesla som ti šnurovačku. Šnurovačku? Aha. A na čo to? Na čo? No predsa, tenkému driečiku neodolá žiaden princ na svete. Hm? Dovolíš? Predvediem ti ju. Tak, pozri, to bude krása. Tak, rýchlo zapneme. 1, 2, 3, 4. 5, to bude tenulinký driečik, tak, a ešte otočíme, a ešte tuto, to bude nádhera. Ja, ach, dusím sa, nedýcham. To bola práca. A jednej som sa už zbavil. Keď poviem tuš, tak tuš. No čo je? Nič nepočujem. Povedal si čuš. No tak ja čuším. Ja som povedal tuš. Keď poviem čuš, tak spusť tuš. Nie. To je nad moje nervy. A spusti si hocičo. Hoci aj gate. Vieš, kto som ja? Ja som princ. Princ na bielom koni. Juhohoho. Ale
A tú pesničku sa predsa musím naučiť. Ako sa budem domov vracať? Bez pesničky, bez pochodu. Čo? Majstre, zľutovanie. Urobím vám taký tuš, aký len chcete. Len čo? Majú naučte spievať. Ukáž. To je jednoduché, pozri. Do mi sol fa mi. Hej, speváčky, šupi to sem. Pozrite sa na to. Trpaslíča, čo tu poskakuješ? Tamto ti dušu vypúšťa jedna zo snehulienok a ty nikde. Pre pána kráľa, už. Prepáčte, majstre, ja sa hneď vrátim, len čo ju vzkriesím k životu. Ale vidíte. Už to bude. Šup. Už to bude. No, lenže čo, kde začať? Pri nohách? Nie. Pri hlave? Nie, no. No, vlastne by som ju mal poboskať. No, lenže to mi zakázali. Pozor, z cesty! Princ, čo tu robíš? Veď ešte neprišiel tvoj čas. No pozri, nevidíš? Snehulienka, mŕtva, umrela. Horký, že umrela. Zlá macucha je vyrazila dých s tou šnurovačkou. Čo sa stalo? To, čo sa malo. Zlá macucha ti prešla cez rozum, lebo si ma nepočúvla. Dobre vám radím. Inokedy ju nepúšťajte dnu. A teraz hajde do posteľok. Ja idem fárať. Áno, fárať. Zdá sa, že ju prebral k životu. Tak to, aby som sa tam znovu vybral. Tanečný majster! No? Už som tu, spúšťam tuš! Šuš! Ticho, čuš! Ale veď to je tuš, môžeme spustiť pesničku. Čo je to za maškaru? Nahrádza macochu. A či si už zabudol? Teraz sa zmením na starenku a kde mám hrebeň? Hrebeň? Hrebeň na to hniezdo, čo nosíš na hlave? Keby som ho zaňal ja, tak nepoviem. Ojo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 j
Zrkadielko, zrkadielko, nože mi povedz, kto je najkrajší na svete. Krásny si, krásny, princ. Nikto na svete ťa krásou neprečí. No vidíš. No dobre, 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 ale čo mám z toho? Doteraz som nezískal nejakú snehulienku. Jo, a je tam jedna, ktorá sa mi páči. Počúvaj ti tam pri tom okne. A tak pomoc by sa ti neráčilo. Ani do varenia, ani do upratovania sa nemá. Všetko musíme my malé. Čakám na princa. Som na rade. Ach, princ!
keď viem, že ťa nestretnem viac, sám budím domov, som tvoj kamarád. Keď zažmúriš oči, aj slnko sa zatmie, a čiernym deň sa zdá, za hoc plín ruku ti dám. Ja ťa mám stále rád, aj keď viem, že ťa nestretnem viac, už tak preto viem, zostanem kamarád. Snehulienka, otvor dvierka. Čí je to hlas? Kto to je? Chod sa pozrieť. Nie, nesmieme nikomu otvoriť. Tak otvor aspoň okienko, prosím. O chvíľočku príde princ a musím ťa trošičku okrásliť. Okrášiť mňa? Ehe. A ako? Pozri sa. Vidíš tento hrebienok? Keď ťa ním utešem, budú sa ti vlásky ligotať ako strieborná luna. Žiaden princ na svete ti neodolá, veru. A čože? Vlasy si len varím, môžem dať učesať. Súhlasím, starinka, učeš ma. Nech si ma ten princ vezme. Už mám dosť toho upratovania a varenia. Čo to? Princezničky volajú o pomoc. Doteraz som im vyspevoval a teraz všetky volajú o pomoc. Vydržte! Už idem! Stop! Ešte nenadišiel tvoj čas. Čo? Zabehni rýchlo po trpaslíka, to je práca pre neho. Trpaslík! Hej, trpaslík! Na koňa! Jo! Ja! Na koňa! Thank you.
idem sa sťažovať! Neviem, na čo sa tá macocha až trikrát teprila za snehulienkou. Mohla aj dať to jablko, hneď a bolo by... Fúk! Fúk! Jo, či vlastne Silvester. Ukradli mi koňa. No a? Ty hovoríš no a? Princ bez koňa, bez bielého koňa? Toho trpaslíka by sme mali potrestať. Nemôžeme. Práve preberá k životu druhú snehulienku. Naďabil na hrebeň, ktorý som jej zastokol do vlasov. A na čo som tu ja? Celý rok sa teším na tento deň. Slúbil si mi, že posledný deň v roku budem najkrajší, najväčší hrdina, princ. No a nie si. Veď sa opýtame zrkadielka a uvidíš. Zrkadielko, zrkadielko, kto je najkrajší na svete? Snehulienky sú krásne, ale princ je ešte krajší. No vidíš. Vidíš. A čo mám z toho, keď ma doteraz žiadna snehulienka nevidela? A je ich tam neurekom. Vydrž. Uvidíš, bude aj ináč. A to už nie. A my máme právo na princa. Nebudeme tu vyčkávať ako buchty. Chcem ísť na tancovačku. Čo sa tu vystrukujete? Pretože ste veľké, aj my malé snehulienky sa môžeme páčiť. Ja si ho tu počkám. Nič to za to, že som malá. Nechajte ma tu samú. Snehulenka, princeznička moja, nože, poď na chvíľu k okénku. Nože, pomôžte mi, ja nedočiahnem k oknu. Chceš dopadnúť tak, ako predošle? Nebojte sa, mne sa nič nestane. Oh, chúdatenka moje. Veď vy ste tu zavreté, ako tie vtáčatka v klietke. A istotne sa k vám ani také dobroty nedostanú. Kuknite hen. Jabúčka. Červené. Vonavé. A štavnaté. Mnam, mnam, mnam. Och, či sú len krásne. Lenže my od nikoho nesmieme nič prijať. Psst. Tak očúvajte, dzívčence. Prezradím vám, že tie jabúčka sú zázračné. Kto do nich zahryzne, tak do toho sa princ friškom zalúbi. No? Naozaj?
No tak, prosím, no prosím. A já, a já, a já. Konečne. A mám ich všetky z krku. Snehulienky moje. Čože? Je po nich. Po všetkých. A ja nemám koňa. Už je po nich? Tak ja musím plakať. Ale čo teraz? Kto ich odnesie na poslednej ceste? Ó, ja nemám koňa. Kde si ho dal? Ja neviem. Ale mne povedali, že sa preberú len tak, keď sa kôň potkne a im z hrdla vypadne to otrábené jablčko. Musíš urobiť koňa. Koňa? Ja? Ako? No, musíš byť kôň. No tak, daj sa na štyri. Tak. Chvále na tancovačku. Tam z nich už vytrasú tie otravené jablka. Tak, deti. Ideme na to. Poprosím hudbu. Začneme doprava, hej? Pripravíme sa. Poprosím hudbu. No, zľahka. A ideme. Hop. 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 Čo to má znamenať? Čo to má znamenať?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, posledná. Zachránil si ich všetky. Si najsilnejší princ, akého som kedy stretol. Čo je mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 snehulienok? Ale veď to je veľa aj na koňa. Muk, Muk, kamarát, preber sa. Čo ti je? Už je po všetkom. Už nemusím byť princom. Veru tak, už sa aj snehulienky prebrali k životu. Nie, to je princ! Veď o chvíľu sa skončí silvestrovská zábava a my sme si s tebou ani len nezatancovali. Vuk, prosím ťa. Kamarát, kedy sa to skončí? Vydrž, to sú naše posledné minúty. Len čo sa začne rok 1989, budeme opäť fuchom a mukom. Juhu.